Takže ukážeme si, ako si pripraviť typickú vietnamskú kávu, ktorá vyzerá takto. Je to zmes arabiky a robusty s prídavkom nejakého korenia. Bohužiaľ je na obale všetko po vietnamsky, takže vám neviem povedať, aké korenie to je. Táto káva sa pripravuje celkom iným spôsobom ako kávy, ktoré bežne poznáte. Je namletá na hrubo, kvôli tomu, že sa dáva do takého špeciálneho vietnamského sitka, do ktorého nasypeme asi 20 gramov kávy. Čiže celkom dosť. Táto vietnamská káva je dosť silná a má aj oveľa vyšší obsah kofeínu ako bežné preso v kaviarni. Kávu prikryjeme druhou časťou sitka, mierne pritlačíme, nie príliš, aby voda mohla voľne pretekať. A do sitka nalejeme horúcu vodu, ktorá postupne začne kávou pretekať do našej šálky. Trvá to asi tak 15-20 sekúnd, niekedy viac. Ak by sa nám náhodou stalo, že sme tú kávu pritlačili príliš a voda nechce pretekať, tak môžeme tomu pomôcť trochu rukou takýmto spôsobom a vlastne pretlačiť tú vodu cez sitko. Tak, káva je hotová. Do vietnamskej kávy sa dosť často pridáva kondenzované mlieko, bežné salko. Vietnamci dokonca práve naše české salko poznajú, pretože sa do Vietnamu dovážalo. Takže podľa chuti si môžeme pridať salko. A celkom obľúbená varianta tejto kávy je aj s ľadom. Je to veľmi príjemné. Táto vietnamská káva má intenzívnu orieškovo-čokoládovú chuť. A ako som už spomínal, vysoký obsah kofeínu. Výborná.